Vítajte pri športe. Naši futbalisti z FK Humenné nevstúpili do tretej ligy práve najúspešnejšie, keď podľahli na trávniku MFK Vranov nad Topľou výsledkom 0-5. Prvý neúspech sa našťastie podarilo napraviť hneď v druhom kole. S výsledkom 2-1 zdolali Snínčanov a pripísali si tak prvé 3 body. Počas 9. a 10. júla prebiehal na dvorcoch prvého tenisového klubu Humenné celoslovenský turnaj v tenise PPC Cup 2018. Súťažili staršie žiačky triedy C, pričom sa turnaja zúčastnilo 20 dievčat. Náš klub reprezentovali Klára Bučková, Diana Podolská, Simona Straková a Zuzana Bickovčinová. Diana Podolská bola najúspešnejšou z humenského klubu a vo štvorhre skončila na 3. mieste. V športovom klube stolného tenisu Humenné odštartoval letnú prípravu čínsky profesionálny tréner Andrew Lee, ktorý sa počas trojdňového kempu venoval mladým humenským stolnotenistom. Všetci dookola tvrdia, že keby trénovali a hrali ako v Číne, mali by aj iné výsledky. Tak sme zabezpečili takéhoto čínskeho hráča a trénera. Už vopred však tento tréner avizoval, že je pripravený viesť tréningové jednotky až 8 hodín denne. Z toho sme mali trošku obavy, či naše deti vydržia takúto fyzickú záťaž. Ukazuje sa ale, že pokiaľ sú vhodne zvolené tréningové jednotky, tak dokážu to aj naše deti. Ako ďalej Daniel Fim doplnil, myslí si, že pre deti to bude výborná motivácia do budúcnosti, pretože vidia iný štýl trénovania a hrania. Taktiež dúfa, že im to pomôže v ich výkonnostnom raste. Andrew Lee pôsobí v Európe od minulého roku. V súčasnosti žije a trénuje v Maďarsku. Preto sme chceli vedieť, aký rozdiel vidí medzi hráčmi v Európe a v jeho rodnej Číne. Styles. They are very different from Chinese players. Chinese players. Niektoré slovenské, maďarské, ale aj celkovo európske deti sú veľmi talentované, ale sú veľmi odlišné od čínskych detí, ktoré sú trénerom vedené ťažko na sebe pracovať. Európske deti viac rozmýšľajú, hrajú peknú hru, ale jednoduchú, nesnažia sa na sebe tvrdo pracovať a ďalej posúvať. Je to ťažké, lebo on strašne rýchlo, že aj keď sa pomýlime, tak on nezostaví a len ukazuje, že ako to je a je to náročné. Je to veľmi dobré, akurát, že ten Číňan vôbec nezastavuje, ale práve že zrýchľuje. A čo by zaželal profesionálny tréner našim mladým hráčom? I wish they will be work hard and Prajem im, aby na sebe pracovali. A čo sa týka trénerov, vidím tiež jeden veľký rozdiel. V Číne pozbudzujú tréneri deti, aby boli lepšie. Ale na Slovensku hrajú deti väčšinou pre rodičov, alebo nemajú dôvod posúvať sa ďalej, a preto by som chcel, aby viac chceli. Juniorské majstrovstvá Slovenska v Dubnici nad Váhom v podaní atletov prvého atletického klubu Humenné mali pódiové umiestnenie. Náš klub reprezentovali dvaja atleti, Patrik Megela a Tamara Ivančová. Patrik s osobným rekordom v behu na 100 metrov získal tretie miesto, Tamara v behu na 800 metrov piate miesto. Humenskí atléti ukončili dnešné športové správy. V závere vás ešte chceme pozvať na zápas tretieho kola našich futbalistov z FK Humenné, ktorí budú hostiť FK Pokrok Krompachy prvýkrát na vynovenom futbalovom štadióne už túto sobotu 11. augusta o 16:30. Chceme vás ale upozorniť, že vchod na štadión nebude otvorený tradične z Chemlonskej ulice, ale od železnice. Prežite príjemný víkend a dovidenia o týždeň.